Dňoch 10. až 12. júla 2009 sa konal v obci Ľubela divadelný festival, konkrétne ochotnícky. Ľubelské ochotnícke divadlo Kolomana Ondreja Urbana sa podujalo na doteraz neznámu cestu a usporiadalo spolupráci s obcou Ľubela a za pomoci sponzorov prehliadku rôznych divadelných štýlov. Tu na Liptove určite nebolo zvykom, aby dedina alebo pod patronátom dediny sa nejaký festival urobil. Je to určite cesta k tomu, aby sa stretli jednak ochotníci, jednak prezentovali svoju tvorbu a ukázali teda aj divákovi svojmu v regióne možno aj niečo iné a v takej koncentrovanej podobe. A v Ľubeli sa predstavili naozaj rôzne druhy divadelného umenia. Od folklóru v podaní speváckej skupiny Chabenec z Dúbravy cez literárno-dramatické pásmo v podaní hercov literárno-hudobno-dramatického odboru Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši, ako Vrbičania o Maticu prišli. Domáca Ľubela sa predviedla známou modernou komédiou Bigamia sa nevypláca. Ľubčianske netradičné divadlo netradične prenieslo diváka do rozprávky v zabili deduška Parchanti. Hosťom Ľubela festu bolo divadlo Na kolene častá s komédiou Nevesta predaná Kubovi zatvorilo prvý ročník festivalu ochotníckeho divadla v tejto liptovskej obci. Ja si myslím, že keď budú takí ochotníci ako tu v Ľubeli alebo u nás v Častej, tak myslím, že to bude len lepšie, lebo doba bola ťažká, ale myslím, že tí ochotníci sa cez to prehryzú a budú hrať i ďalej a budú stále lepší a lepší. Takéto podujatia neformálne a jednoducho s veľkým spoločenským dosahom lákajú ľudí a myslím si, že o ochotnícke divadlo nemusíme mať starosť. Aj takéto akcie sú dôkazom toho, že ochotnícke divadlo v obciach Liptova nevymiera. Z Ľubele pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.